Čaute ľudia, ja som Peter Riko, prepáčte, že ma vidíte takto. Ani sám teraz nemôžem tak natáčať, lebo škola mi to tam zabránila. Ukážem vám. Škola mi to tu zabránila. Geometria. Preto si tam nemôžem sadnúť a musím vám, urobiť, idem vám povedať prípravné video, že túto sobotu urobím video, môj normálny deň, že od stávania po večeri, OK? Lebo som dal to hlasovacie video a skoro každý hlasoval na môj normálny deň. Tak akože... tak to urobím ľudia a to je všetko. Iba som vám chcel oznámiť, že kedy to bude. A budem ďalej natáčať videá, čo? Žiadny problém. Tak čaute ľudia, vidíme sa u ďalších videí a v sobotu u toho môjho normálneho dňa. Tak zatiaľ ahoj, čus!